občas by sa trebalo pozrieť do zrkadla, pán splnomocnenec. Viete prečo? Preto, lebo aj vy ste čerpali z Fondu na podporu kultúry národnostných menšín od roku 2018 viac ako 550 000. Vy a vaša rodina. A od začiatku tejto vlády vaše občianske združenia získali dokopy 133 000 eur. 133 000 eur iba počas tejto vlády cez svoje združenie dostala vaša rodina. A vy tu idete útočiť a spochybňovať mimovládky a nejaké veci, ktoré už dávno predtým, ako vy ste tu boli, fungovali v tých rómskych osadách. Mimovládky, ktoré sa starali o zlepšenie toho života, tých obyčajných chudobných ľudí. A čerešnička na torte je, viete čo? Že syn splnomocnenca dostal dotáciu 4300 eur na natočenie filmu o svojom otcovi. A aby som citoval priamo z jeho žiadosti, počúvajte, film sa zameriava na odkrývanie intimity a hĺbky osobných aspektov života a práce tohto výnimočného muža. Pričom sa snaží zachytiť jeho vplyv na komunitu a rodinu. Priamym cieľom projektu je približiť divákom realistický a emocionálny obraz o životných bojoch, víťazstvách a hodnotách Alexandra Daška, ktorý na svojej ceste za zlepšením postavenia Rómov čelí mnohým prekážkam. Tak toto je jasný dôkaz, ako pán splnomocnenec rozmýšľa a verím, že prehodnotí svoje kroky a naozaj to, čo tu teraz rozoberáme, tú priamu pomoc, ktorú môže priniesť tým ľuďom a môže použiť tie financie naozaj na to, aby ľudia mali vodu, bývanie, kanalizáciu, cestu a prácu a vzdelávanie pre deti, tak má to vo svojich rukách. Čiže zrušte tie projekty, ktoré ste si pripravili s Ficom a so svojou bandou, ktorá chce iba kradnúť a naozaj zameriajte sa na to, čo je potrebné. Ďakujem.